Nemyslela som si, že som tučná, ale detská si mysleli asi dačo iné. Spolužiek ma odfotil ako jem desiatu. Poslal to všetkým v triede, že tuči bomba sa napcháva. Všetci ma začali volať tuči bomba a smiali sa mi, že mi mama dáva veľké desiaty a že budem ešte tučnejšia. Doteraz mám panický strach z priberania. Vynechávam desiatu.